Dnešný magazín ukončíme spomienkou na obete druhej svetovej vojny, ktorej ukončenie sme si pripomenuli v Kežmarku 8. mája. Vtedy presne pred 73 rokmi bol ohlásený koniec najkrvavejšieho konfliktu v novodobej histórii. Vojna trvala 6 rokov a o život v nej prišlo viac ako 60 miliónov ľudí. No a ešte jeden dôležitý fakt, kým na Slovensku a vo viacerých európskych krajinách si víťazstvo nad fašizmom pripomíname 8. mája, svet uznáva dva termíny. V Rusku a Bielorusku ho totiž oslavujú až 9. mája. Ďakujeme za pozornosť a pri ďalšom magazíne sa stretneme v stredu 16. mája. Dovtedy, dovidenia.